Pred pár rokmi by mi ani nenapadlo, že budem online podnikať. 7 rokov som bola doma s deťmi na domácom vzdelávaní. Bolo to krásne obdobie, ale aj veľmi náročné. Počas tých rokov som prešla veľkou cestou sebapoznania, najmä k sebaláske, sebadôvere a sebahodnote. Učila som sa spomaliť, vnímať svoje telo, svoj cyklus, svoju energiu a viac počúvať svoje telo. Ak sa ešte nepoznáme, volám sa Gabi a v online svete ma možno poznáš pod názvom Láskavý domov s Gabi, kde zdieľam, ako sa cítiť dobre doma aj vo svojom tele. Za tie roky doma som si uvedomila jednu dôležitú vec. Ak sa chcem s láskou, radosťou a ľahkosťou starať o svojich najbližších a náš domov, musím sa najprv postarať o seba. Minulý rok som začala pracovať online ako virtuálna asistentka. Vedela som, že už sa nechcem vrátiť do práce na 8 hodín denne a fungovať v systéme, ktorý mi berie energiu. Veľmi mi vyhovuje, že som doma a že si môžem svoj deň nastaviť podľa seba a podľa toho, ako to potrebujem ja alebo naša rodina. Online práca mi veľmi vyhovovala, ale časom som si uvedomila jednu vec. Ak chcem zarobiť viac, potrebujem viac klientov. A to som nechcela. Nechcela som vymieňať svoj čas za peniaze. Ale vedela som, že by sa mi hodil ešte jeden príjem. A ako som sa dostala k tomuto podnikaniu? O Nuskine som vedela už dlhšie, no úprimne myslela som si, že to nie je pre mňa. Ale rozhodla som sa zistiť si o tom viac a skúsiť to. Po 40-ke som začala viac vnímať, že sa potrebujem starať aj o svoju pleť. Že to, ako som sa o seba starala doteraz, už nestačí. Začala som používať Boost, a veľmi rýchlo som videla výsledky. Moja pleť začala vyzerať inak. A vtedy som pochopila, že to nie je len kozmetika, ale je za tým technológia a veda. Potom sme si s manželom dali zmerať antioxidačné skóre. Mysleli sme si, že žijeme zdravo, ale jeho hodnoty boli oveľa nižšie, než sme čakali. A vtedy sme si uvedomili jednu veľmi dôležitú vec. Pocit nestačí. Máme možnosť získať reálnu spätnú väzbu od nášho tela. Na začiatku ma zaujali prístroje na domáce ošetrenie pleti. Sú patentované, majú klinické štúdie a každoročne získavajú rôzne ocenenia. Ale veľmi ma zaujala aj mikrovýživa. Súčasťou Nuskin je totiž divízia Pharmanex, ktorá sa venuje výživovým doplnkom. A odkedy máme k dispozícii prístroj Prizomajo, ktorý meria nutričné zdravie, otvorili sa nám úplne nové možnosti. Často si myslíme, že sa stravujeme zdravo a že máme dostatok vitamínov a minerálov. Prizomajo nám ukáže, ako na tom v skutočnosti naše telo je. Táto technológia dokáže neinvazívne za 15 sekúnd zmerať hodnotu karotenoidov v pokožke. A práve to ma fascinuje najviac. Zrazu nepracujeme len s pocitom, ale s dátami a konkrétnymi výsledkami. Keď sme si začali zisťovať viac informácií, zistili sme, že za tým stojí firma s viac ako 40-ročnou históriou. Je dokonca kotovaná na newyorskej burze. Je to spoločnosť založená na vede a inováciách, ktorá pôsobí viac ako v 50 krajinách sveta a to nám otvára úžasné možnosti medzinárodného podnikania. Od začiatku sme v tomto podnikaní spolu s manželom. Nadchla nás myšlienka spojenia vedy a prírody a to, že Nuskin dáva ľuďom možnosť vyzerať lepšie, cítiť sa lepšie a žiť lepšie. Používame produkty, zdieľame svoju skúsenosť a postupne si budujeme príjem z domu. Ale čo ma prekvapilo úplne najviac, je komunita. Byť medzi ženami, ktoré sa podporujú, inšpirujú a rastú spolu. Nie je to len o produktoch, je to aj o prostredí, ktoré človeka prirodzene mení. A dnes to vôbec nie je samozrejmosť. Online podnikanie mi umožňuje žiť a pracovať inak. Viac v súlade so sebou, so svojím telom a s hodnotami našej rodiny. Nemusím čakať na víkend alebo na dovolenku, aby som si oddychla a mala viac času pre seba alebo pre rodinu. Je to o tom, že ja sa môžem rozhodnúť, ako bude vyzerať môj deň. Dnes viem, že to nebolo rozhodnutie pre biznis. Bolo to rozhodnutie pre ďalšie sebaspoznávanie a rast, ale najmä pre zdravie a zdravší životný štýl. A keď dnes stretnem ženu, ktorá cíti, že chce vo svojom živote niečo zmeniť,
či už v oblasti zdravia, alebo chce viditeľné výsledky v oblasti krásy, alebo mať viac energie a slobody v živote. Rada jej ukážem, čo táto spolupráca ponúka. Zároveň som zistila, že vďaka Prism.io táto spolupráca oslovuje aj ľudí, ktorí sa profesionálne venujú zdraviu. Napríklad výživových poradcov, fitness trénerov, lekárov či lekárnikov. A možno si len zvedavá, ako to celé funguje. Presne tak, ako som začínala aj ja. Začala som používať produkty, zdieľať svoju skúsenosť a pomáhať ľuďom, aby v živote dosiahli to, po čom túžia. Či už je to zdravie, cítiť sa lepšie, alebo zarábať viac. Rada ti odpoviem na otázky a spolu sa pozrieme na to, čo by pre teba dávalo zmysel a v ktorej oblasti života môže Nuskin pomôcť práve tebe. Spokojne sa mi ozvi.